rokovali, zrejme ste asi nečakali takúto podporu zo strany ministra, študentov a vedenia tejto fakulty, teda vašich spolupracovníkov. Priznám sa, že tá podpora zo strany študentov bola úžasná. Samozrejme aj zo strany ministerstva a takisto aj mestom Púchov, pánom primátorom. Čo sa týka teda vy, stále teda chcete zotrvať, hovorili ste s niekým z akademického senátu, či teda máte tú podporu alebo nemáte? Podporu mám i naďalej, pretože neporušil som v žiadnom prípade hlboko neporušil som pracovnú disciplínu alebo finančný. Po tomto dnešnom rokovaní s ministrom budete povedzme iniciovať rokovania s rektorom? Myslím si, že pán rektor dokázal určitý ten svoj postup a že tu neprišiel, takže ja si nemyslím, že by som ja inicioval s pánom rektorom ďalšie stretnutie, pretože bohužiaľ ja som inicioval dosť často, ale pán rektor nereagoval. Fakulta zostáva po okupačnom štrajku a keď tak dokedy? Myslím si, že ten okupačný štrajk potrvá dotedy, pokiaľ sa tieto zmeny neudejú aj písomne. Pán dekan, kedy uvažujete o návrate do práce? No, po 3.10. som na PNK, dnes mám vychádzku, uvažujem, závisí od môjho zdravotného stavu, ako ošetrujúca doktorka ma vypíše. Neviem ešte. Považujete teda prechod pod Žilinskú univerzitu niečo, čo tejto fakulte pomôže? Myslím si, že to pomôže po všetkých smeroch, že kredit fakulty stupne. Takisto zaslúžia si to študenti, aby ich kredit nebol trvalo poškodzovaný, takisto aj kolegovia, kolegyne a všetci zamestnanci tejto fakulty, pretože tie výsledky jednoznačne hovoria o tom, že táto fakulta je výborná. Ďakujem. Ja ešte teda vás, teda môžeme, ten okupačný